Slovenská sporiteľňa je z historického hľadiska jednou z najstarších bank pôsobiacich na slovenskom trhu. V rámci Erste Group už skoro 200 rokov obsluhuje či už fyzickú klientelu alebo podnikateľské subjekty. V súčasnosti obsluhuje 30% podnikateľov z oblasti malého a stredného podnikania. Samozrejme, našim cieľom je tento podiel zvyšovať. V banke sme mali strašne veľa dát a tie dáta boli rôzne uložené a začalo ich byť stále viac a viac a jednoducho tým, aby sme s tými dátami vedeli pracovať rýchlo a veľmi efektívne, tak to bola prvotná myšlienka, že poďme to nejakým spôsobom vyriešiť cez zgrupenie dát na jedno miesto a to zgrupenie bolo riešenie CRM. Najväčšou výzvou projektu bola rozhodne požiadavka na dĺžku implementácie 2,5 mesiaca, čo je asi polovička času potrebného na obdobné projekty. V rámci tohto času sme realizovali analytické workshopy až po fyzický rollout do produkcie, zmigrovanie dát do produkcie a školenie koncových používateľov. Táto implementácia sa nám podarila aj v dohodnutom rozpočte a s požadovanými a očakovanými projektovými výstupmi, ako boli rôzne typy dokumentácie. Mňa osobne veľmi prekvapila rýchlosť zavedenia tohto nového systému v našej banke a ja osobne som neočakával takýto rýchly priebeh a musím povedať, že ma to veľmi príjemne prekvapilo. Prepojenie Outlooku so CRM-kom nám v podstate veľmi pomohlo, nakoľko nemusíme pracovať v dvoch systémoch, ale komfortne môžeme pracovať v jednom systéme, bez toho, aby sme sa prepínali. Pridanou hodnotou tohto nového CRM Dynamics považujem určité výstupy, ktoré sa dajú z tohto systému získať. Je tu určite príprava na stretnutie, kde jedným klikom získame informáciu o klientovi na jednej A4 a toto mi v podstate stačí na to, aby som dané stretnutie a akvizíciu v podstate zrealizoval. Druhým z tých dôležitých výstupov je zápis o stretnutí. A dneska nám toto slúži ako nejaká mapová stopa aj pre kolegov, ktorí prídu na moje miesto možno v budúcnosti a budú vedieť, ako sa s daným klientom, s danou firmou v minulosti pracovalo a o čom bol predmet týchto stretnutí. Pri dosahovaní cieľov na CRM pomohlo najmä v tom, že všetky útvary, ktoré sú zainteresovaní v konkrétnom obchode, majú veľmi jednoduchý a rýchly prístup k informáciám. Každý si môže na svojom dashboarde pozrieť aktuálnu rozpracovanosť obchodov a to je najväčšia pridaná hodnota. Pre mňa ako pre manažera je v prvom rade CRM-ko nástroj pre riadenie. Viem si veľmi detailne pozrieť na človeka, koľko má rozpracovaných obchodov, kedy tie obchody zadá, v akej sú fáze. Z môjho pohľadu nový systém od spoločnosti Millennium mi priniesol 3 základné benefity, ktoré si ja najviac považujem. Jednoduchosť, transparentnosť a schopnosť aktívne riadiť procesy, čo v minulosti nebolo možné. Toto riadenie mi umožňuje dosahovať omnoho rýchlejšie výsledky a aktivity, ktoré v minulosti ad jedna sme nevedeli nejakým spôsobom ani vyhodnocovať a samozrejme nevedeli sme ich ani prenášať rýchlym spôsobom smerom do distribučnej siete.